Som bol tu hore, tam, kde je ten patík, nad tým pnom hekače. Setekov muži dvojka je na štarte. Poprosím naozaj aplauz a povzbudzovať, kde bol posledný útok. Chlapi krásne vybehli. A tu je ten host, zlatový motor. Ešte rukuje vás, tak? Máte vypúšťaj! A vy z toho môžem povedať, že čas. Dobrý, 31, 58, takže nejakých 32 sekúnd. A teraz pozerám, sa naozaj prehádzajú lístky z brzkou nadou, takže Setekov dokonca predbehol Kortešovu. Sú na tretiu